Zozvolená vám prinášam nové rady, nové videá a nové akcie. Ak ťa niečo z tohto zaujíma, tak sleduj ďalej toto video. Ahojte priatelia rybári, pozdravujem vás Zozvolená z expozície Rybár ZV. V najbližších mesiacoch a týždňoch budem sa snažiť vám robiť nové videá, pri ktorých vám ukážem napríklad tieto biváky, ktoré sú v aktuálnom výpredaji. Ukážeme si rozdiely, či už najlepší bivák do 300 eur, alebo je tam biváčik necelých 180 eur veľký, alebo veľký extra rozšírený bivák jurta. To sú tie výpredajové modely. Ukážeme si rozdiel medzi tým, že prečo zobrať bivák na miesto klasického prístrešku, a ukážeme si nejaké rozdiely v tých značkách, že čo môžete očakávať treba od Giant Fishingu alebo od Mivady. Potom určite vám poukazujeme nejaké rozdiely v spacákoch. Pozrieme si, že či vybrať si dvojvrstvový spacák alebo jednovrstvový a proste v akej kvalite, čo dostanete za svoje peniaze a aké sú aktuálne akcie. No, v tomto čase, jesenom a zimnom, budem vám ukazovať a snažiť sa vám nejako cez videá predniesť ten štýl predaja, ktorých za tých 29 rokov, čo som vlastne v tomto biznise, som nejakým spôsobom vám sa snažil ukázať a odovzdať v tomto rybárskom obchode. A možno sa vám to bude páčiť, možno nie. Každopádne poukazujem vám čo ako. Tak poďme sa pozrieť dole do expozície kresiel a potom si pozrieme expozíciu hlavnú a všetky také tie veci, čo vás čakajú. Poďme na to. Takže tu sa nachádzame v expozícii kresiel a povieme si a ukážeme si, aké tie kreslá sú, ako sa nastavujú, ktoré sa nastavujú cez hlavicu, ktoré v rúčkach polohovanie. Ukážeme si najzákladnejšie vlastne modely a najpredávanejšie nejaké výhody a nevýhody týchto rôznych vecí. Už som natočil nejaké videá, ale spravíme si nové videá na výšku, aby na Facebooku cez telefón sa vám to dobre pozeralo. No, nie len kreslá sú tu, nachádzajú sa tu vaničky alebo trojnožky. Pozrieme si, ktoré modely sa vám oplatia aktuálne, sú v akcii. Napríklad tieto dva druhy od Delfínu. No a porovnáme si nejaké kresielka, ktoré sú vo výpredaji. No a potom si pozrieme vlastne rôzne sekcie, treba sekcia pre sumčiarov, a skúsim vlastne v rôznych videách vám ukázať, čo tu pre vás máme, čo by som odporúčal v základnej zostave, či už prejdeme si cez šnúry, navijáky, cez udice a potom rôzne montáže. Takisto potom môžeme si prejsť kaprarinu a privláč, muškarinu a proste aj ostatné veci. Ukážem vám nejaké tie najzákladnejšie sady signalizátorov. Máme tu pre vás vyvážacie loďky. K vyvážacím loďkám sú nové veci, napríklad Zigrigový systém od Peťa Obročníka, alebo držiak na lodičku, náhradné batérie alebo tie tašky. Postupne, ako keby ste prišli ku nám, budem sa snažiť v rôznych sekciách vám ukázať, čo by som odporúčal, ktoré veci majú zmysel vzhľadom akože na moje skúsenosti a že prečo pri niektorých veciach je dobre si doplatiť a zobrať niečo iné. Priatelia, ak vám tieto veci a tieto rady moje prinášajú nejaký osoch alebo prinesú nejaký osoch, budem veľmi rád. Takže je tu jeseň a budem sa venovať tvorbe pre vás. Snáď vám to pomôže.
Tak ja vás pozdravujem a teším sa, ak prídete nás pozrieť do Zvolena a budem môcť osobne sa vám menovať. Takže peknú jeseň, užite si ešte koniec leta a vidíme sa u nás v Zvolene. Čaute.